Staršie žiačky TŠKVK Krupina v modrom privítali v dvojzápasovom majstrovskom súboji doma dievčatá z MVK Detva. Krupinčanky sa do súpera pustili s plnou vervou a úvodný set získali pre seba hladko 25-9. Nastúpili sme v troška pozmenenej zostave, nám vlastne odišli dve smečiarky, ale išli sme naplno, pekné útoky, hra bola pestrá, no ale postupom času to začalo upadať, prispôsobili sme sa súperovi a už to nebolo také koncentrované, ako by to malo byť počas celého zápasu. V druhom sete Detvianky držali krok s našimi hráčkami do stavu 6-6. Potom sme išli do vedenia 13-6, no následne sme vlastnými chybami dovolili hostujúcim hráčkam znížiť na rozdiel jediného boda, keď bolo 14-13. Zápäť si domáce volejbalistky vypracovali náskok 20-15, ktorý udržali a druhý set doviedli do víťazného konca 25-19. V treťom sete dievčatá z Podpoľany rovnako odolávali našim dievčatám iba v prvej časti. Potom však išli do vedenia hráčky v modrom a postupne viedli 12-6, 19-11, 21-14, aby sa nakoniec tešili z víťazstva 25-14 a 3-0. Pred druhým zápasom mali tréneri neľahkú úlohu udržať dievčatá plne koncentrované na ďalší zápas. Čím ich budete motivovať, aby sa z toho druhého zápasu nestala tragédia alebo nervák? No, nad týmto sa dosť často zamýšľame. Snažíme sa ich motivovať pozitívnymi vecami. Chválime ich za veci, ktoré spravia. Len stále je to o nich, o ich hlavách, ako sa k tomu one postavia, či to chcú robiť naplno, či to nechcú robiť naplno. Zdá sa, že prestávka medzi zápasmi z Lievského zverenkyňam prospela. Na druhý zápas nastúpili lepšie koncentrované a tak Detvianky vyprevadili výsledkom 3-0, keď im dovolili uhrať v prvom sete iba 7 a v ďalších dvoch zhodne po 10 lopt.